zbierať tak cenné skúsenosti. Môže vyhodiť na Baloga. A v tebe už nepôsobí práve Lopsinger. Číslam zároveň tou najväčšou hodnotou v kádri hostí. Hrajú doma, tak za mňa sú favoritom dnešného zápasu a uvidíme, či ma Komárno presvedčí o opaku. No, tak teraz možno áno, trojka, konečne to padlo. Filip Halada má už 11 bodov a zdá sa, že aj on dnes potvrdí rolu muža, ktorý ťahá Košičanov. Toto bola ale obrovská chyba Mončeka, ktorú využijú. A následne, na druhý deň musíte mať ešte jeden a môžete byť držiteľom pohára. Do koša v tých podkošových pozíciách teraz ale krásny. Domácich a na palubovke máme napríklad už aj Ola Bodeho. A ďalšia strela. No a tam to vyzeralo podobne vlastne od polovice druhej štvrtiny už len hostujúci tým diktoval tempo. Tak to vyzerá aj teraz tu. Samozrejme Komárno potrebuje zlepšiť úspešnosť svojich streleckých pokusov a teraz sa to darí. Už v zápase predstavovalo aj 12 bodov. A Milin ho dáva na 7. Proti telu súpera. Stevenson, to už sa dostal do ťažkého zakončenia, dopredu už smerujú Komárnania. Aj cez dvoch brániacich hráčov sa Wigginsová prihrávka, ktorá sa zároveň... Gray. Kolárik sa vrátil na palubovku, Wiggins. Majlin v nájazde a pokon strieľa zo strednej vzdialenosti. Už ho preberá Kenny, Meky, ten s veľkým oblúkom, ešte Majlin. Skóre. Samozrejme ideálna úspešnosť je blížiaca sa k 100%, ale to sa... Pekná, rýchla kombinácia, ale Košičania v blokoch úspešní, avšak napokon. Aká bude odpoveď Hilla? Faul to nebol. Výborne Volárik, takže Majlin pôjde dopredu a pomôže si práve Volárikom, ktorý dáva... Rýchla kombinácia domácich hráčov a... Šlo. On má takmer vyššiu úspešnosť strelby za 3 ako za...